Ja toho človeka nepoznám. A hneď na to zakikiríkal kohút. A Peter si spomenul na Ježišovo slovo, ktorý mu povedal: skôr ako kohút zakikiríka, 3-krát ma zaprieš. Pretože naše telo je slabé aj po znovuzrodení, opäť zhrešíme. Samozrejme, že by sme nemali hrešiť, ale keď čelíme vážnym krízam ako Peter, máme tendenciu hrešiť bez toho, aby sme to mali v úmysle. Žijeme v tele, takže niekedy sme vedení k deštrukcii našimi hriechmi. Telo bude hrešiť, kým budeme žiť v tomto svetskom svete, ale Ježiš odpustil všetky tieto hriechy svojim krstom a krvou na kríži. Nepopierame, že Ježiš je náš spasiteľ, ale keď žijeme v tele, stále páchame hriechy proti Božej vôli. Je to preto, že sme sa narodili z tela. Ježiš dobre vedel, že sa dopustíme hriechov, keď budeme žiť v tele, tak sa stal našim spasiteľom, keď svojim krstom a krvou splatil naše hriechy. Zbavil hriechov všetkých, ktorí veria v jeho spasenie a vzkriesenie. Preto všetky 4 evanjeliá začínajú Ježišovým krstom, ktorý vykonal Ján Krstiteľ. Cieľom jeho ľudského života bolo naplniť evanjelium o znovuzrodení, evanjelium spásy.